Ahojte, vítam vás pri špeciálnom vydaní, ktoré je celé venované svetu hračiek z Kauflandu. Leták platí od 6. do 26. novembra 2025 a ponúka široký výber darčekov pre deti všetkých vekových kategórií. Pozrime sa spoločne na tie najzaujímavejšie a najvýhodnejšie kúsky. Hneď na začiatku nechýba ikonické Lego. V ponuke sú adventné kalendáre Lego City, Friends a Minecraft. Ideálne ako predvianočný darček. Ceny začínajú už od 11,99. Kto zbiera Lego, určite ho potešia aj zľavy až do 50% s Kaufland Card kupónmi. Základné stavebnice Lego sú zastúpené vo viacerých sériách. Technic, City, Duplo, Disney, Minecraft, Friends či Creator. Zľavy sa pohybujú od 25 do 50%, takže ak plánujete kúpiť stavebnice pod stromček, teraz je na to ideálny čas. Zaujímavé sú aj modely ako Levíča Simba, domček prasiatka z Minecraftu či Duplo vláčik s číslami, ktorý deti učí počítať. V ďalšej časti letáku sú prémiovejšie Lego sety, napríklad Ninjago pretekárske auto, Speed Champions s pretekárskym autom Mercedes AMG alebo Star Wars balíček s klonovým vojakom a droidom. Všetko so zľavou až 50% a aktiváciou cez Kaufland Card Body. Pre milovníkov elektroniky je tu sekcia herných hračiek. Herná konzola s 2 ovládačmi a 250 hrami za 39,99, kompaktná verzia s rovnakým počtom hier za nižšiu cenu a vzdelávací notebook aj tablet v slovenčine a angličtine, ktoré pomáhajú deťom učiť sa hrou. Pokračujeme kreatívnymi a vzdelávacími hračkami. Planetárium s projektorom a 2 kupolami na premietanie súhvezdí, mikroskop a teleskop pre malých objaviteľov, svietiaci glóbus s možnosťou premeny na planetárium a plastelíny v rôznych farbách pre menších tvorcov. Nasleduje sekcia športu a spoločenskej zábavy. Stolný futbal, biliard, basketbalový kôš či hokejový stôl. Tieto hračky sú vhodné aj pre staršie deti a celú rodinu. Ceny sa pohybujú od 25 do 50 eur podľa veľkosti setu. Zaujímavé sú aj boxovacie a športové sety. Boxerská hruška s rukavicami, elektronický terč, lukostrelecká súprava či náučné pero s kartami, ktoré reaguje svetlom a zvukom. Pre tých, ktorí majú radi klasiku, nechýbajú šachy a rôzne spoločenské hry. Ďalej prichádzajú plyšové hračky. Had dlhý 190 cm, panda, stonožka, koník na palici alebo hojdací koník so zvukom. Zaujímavé sú aj interaktívne zvieratká, ktoré vydávajú zvuky a reagujú na dotyk. V tejto kategórii sa ceny pohybujú od 6 do 30 eur. V sekcii so zvieratkami sú drobné figúrky, plyšové mačičky a psíky v klietke, či roztomilé hračky ako žabka, zajko alebo lemúr. Každá z týchto hračiek má svoje efekty a niektoré aj svetielka či pohybové funkcie. Pre technické typy detí sú tu vozidlá na diaľkové ovládanie, stavebné stroje, bager, traktor, pavúk, tyrannosaurus aj robotický pes. Niektoré majú svetlo, zvuk, paru alebo dokonca autonómnu navigáciu. Cenové rozpätie je od 15 do 35 eur. Výborné darčeky pre chlapcov. Zaujímavou kategóriou sú vlakové a autodráhy. Vlaky so svetlom, zvukom a efektom pary. Autodráhy s dĺžkou trate až 8 metrov a drony. Od malých vreckových modelov až po tie so zabudovanou kamerou. Všetko v rozumných cenách. Od 20 do 50 eur. Nechýba ani množstvo športových a kaskadérskych áut, bugina, perénne auto, obojstranné vozidlá či driftovacie formuly. Mnohé z nich majú svetelné a dymové efekty a rotáciu o 360 stupňov. Pre fanúšikov rýchlosti ideálne darčeky. Ďalej tu máme klasické chlapčenské hračky, policajné a smetiarské autá, sanitky, vrtuľníky, stavebné stroje a traktory so svetlom a zvukom. Veľké plastové autá, ako Tatra, majú nosnosť až 100 kg, takže potešia aj tých najmenších.
Pre malých opravárov a technikov Kaufland ponúka detskú reťazovú pílu, náradie so skrutkovačom na batérie a transportný kamión s autíčkami. Zaujímavé sú aj autodráhy s dĺžkou 400 cm, niektoré dokonca so svietiacimi časťami. V dievčenskej časti dominujú bábiky v rôznych veľkostiach od 25 do 36 cm. Sú tu bábiky s chodiacim koňom, kočom, bábiky s kabrioletom, aj domčeky pre bábiky so svetlom. Niektoré modely majú realistické funkcie. Pijú vodu, vydávajú zvuky alebo chodia. V Ružovom kráľovstve nájdeme elegantné bábiky, morskú pannu a vílu v jednom, bábiky v kostýmoch zvieratiek a sety s doplnkami. Okrem toho čajová kovová súprava, šiací stroj či súprava elektrospotrebičov do detskej kuchynky. Tieto hračky patria medzi klasické vianočné darčeky pre dievčatá. Nasleduje kreatívna zóna. Kreatívne súpravy na tvorenie, detský kufrík s make-upom, drevené korálky, bábika na česanie a maľovanie a detské krídla so svetlom, ktoré napodobňujú pohyb skutočných krídel. Hudobná sekcia ponúka detské trúbky, gitary, klavíry a hudobné podložky. Niektoré majú funkcie nahrávania, prehrávania a viacero zvukových módov. Zaujímavá je aj dotyková farma psíka a mačičky, ktorá učí deti rozpoznávať zvuky zvieratiek. Pre najmenších sú určené plyšové zvieratká so svetlom a zvukom, spievajúci sloník, autobus so xylofónom a tancujúce robotické hračky. Niektoré dokonca hovoria po slovensky a učia deti základné farby. Záverečná časť letáku prináša hračky pre mladé talenty. Lekársky kufrík, registračnú pokladňu, klavír s mikrofónom, bicie, gitaru a vysávač v detskej verzii. Nechýba ani tanečná podložka s možnosťou pripojenia externého prehrávača, vďaka ktorej si deti môžu zatancovať na svoje obľúbené pesničky. V poslednej sekcii sú kreatívne hračky, pucle, maľovanie podľa čísiel, guľôčkové dráhy, kinetický piesok, pletací stroj a hrnčiarsky kruh. Tieto darčeky podporujú kreativitu a jemnú motoriku detí. Zaujímavé sú aj kovové stavebnice s množstvom dielikov pre starších chlapcov. Leták uzatvára ponuka modelov aut a motoriek, stavebnice, športové autá a dinosaury na diaľkové ovládanie. Ceny od 12 do 30 eur v závislosti od modelu a funkcií. Celkovo je tento leták výborným prehľadom predvianočných hračiek. Zľavy sú výrazné, ponuka široká a každý si tu nájde darček pre svoje dieťa, súrodenca alebo vnúča. Ak plánujete nakupovať skôr, určite sa oplatí pozrieť túto akciu, keďže platí až do 26. novembra alebo do vypredania zásob. Ďakujem, že ste sledovali dnešný prehľad hračiek z Kauflandu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber a like, aby vám neušli ďalšie akciové prehľady a tipy na výhodné nákupy. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce.